To, že si študenti môžu uplatňovať rôzne zľavy, najmä v cestovaní, je bežne známe, ale čo my, dospelí cestujúci? Zisťovali sme, kde a kedy máte nárok na zľavu. Aj dobrý skutok sa vám finančne oplatí, povieme vám prečo. V prvom rade v jedálniach, potom ďalej sa snažíme využívať v knihkupectvách, na vlak. V obchodoch hlavne s oblečením. Takto si študenti uplatňujú zľavy cez ISIC kartu. Rovnakú výmožnosť ale majú aj učitelia. Tí majú nárok na tzv. Teacher kartu. To sú najpopulárnejšie knihkupectvá, lyžovačky, festivaly, kina, ale aj výpočtová technika, oblečenie, zájazdy, poistenie. Nie ste učiteľ? Nezúfajte. Toto je môj brat Šimon, no ak by som ja ako dospelá chcela ušetriť, môžem sa pri pokladni tváriť, že je môj syn a využiť tak rodinný balíček. Ak totiž navštívia kino dvaja dospelí a vezmú so sebou jedno dieťa, môžu ušetriť aj 3 eurá, v niektorých akvaparkoch aj 10 eur. Podobne je to aj v prípade galérií, múzeí či pri návšteve hradov a zámkov. Tam takisto existujú rôzne možnosti, ako ušetriť, pokiaľ idete na rodinný lístok. Nie lacnejšie, ale rovno zadarmo môžete cestovať v prípade, ak urobíte dobrý skutok. Pre darcov krvi, ktorí sú držitelia Janského plakety. Najpopulárnejšie sú ale vernostné karty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A to nie som jediná, ktorá má v peňaženke množstvo vernostných kariet. Podľa štatistík ich využíva až 90% Slovákov. 10, 11, 12, 6, 7. Verte či nie, ani jedna karta sa v tejto kope neopakuje. Stačilo osloviť 8 ľudí a v rukách mám 80 kariet. Len ako ich teraz využiť v praxi? Už len natlačiť si do peňaženky takéto množstvo kariet je jednoducho nemožné. Ešte komickejšie by prehnane šetriaci chtivý vyzeral pri platení. Počkajte, hneď to bude, sekundičku. Faktom ale ostáva, že pri niektorých akciách obchodníkov môžete vďaka kartám ušetriť aj 70% alebo dostať darček zadarmo. Natália Labudová a Táňa Slivková, televízia JOJ.